A môjim jednoznačným favoritom je Marek Rozkoš, nakoľko je to môj úžasný kolega z predstavenia Milujem ťa, ale ktoré hráme v divadle Jan Art, teda v divadle u Jana Ďurovčíka. No a ja verím, že on bude medzi tými prvými tromi. Peťa Sagana, toho by som tam rada videla. Počula som, že je šikovný, takže do ňa veľa vkladám. Rachel, na to sa veľmi teším a myslím si, že ona to tiež potiahne až do finále. A potom možno Zuzku Maurery? Vo finále by som rada videla asi Peťa Sagana, potom by som aj Simu Leskovskú a takisto aj Rachel. Verím, že prekvapí, pretože som už čo to počula, tak som na ňu veľmi zvedavá. Dám asi, že asi sa to nestanem, ale povedzme si úprimne, ale ja fandím teda Zuzane Maurery, áno, ona je moja srdcovka. Adam Šedro, Adama poznám a som veľmi zvedavá na Peťa Sagana. Keby tu bola táto trojka, bolo by super, ale... Sagan, keďže je to obrovská osobnosť a je takisto zo Žiliny, takže jemu veľmi fandíme. Určite najlepšiu kamarátku si Mileskovskú. Potom si myslím, že asi možno Adama Sedra a potom asi by som povedala, no ťažké.